Vítajte. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá je, stará ako ľudstvo samo, ale v dnešnej dobe plnej notifikácií je dôležitejšia asi viac než kedykoľvek predtým. A to je ovládnutie mysle. A teraz nehovoríme o nejakých rýchlych trikoch na produktivitu. Ideme priamo ku koreňu veci, k úplnému základu. A ako zdroj nám poslúži jedna mimoriadne fascinujúca kniha Brána k opravdovému zasveteniu od Františka Bardona. Presne. Našou misiou dnes bude pochopiť, prečo tento takmer až inžiniersky presný systém kladie jednu zdanlivo jednoduchú zručnosť úplne na začiatok. A to je schopnosť dosiahnuť v hlave absolútne ticho. Áno, a je veľmi dôležité hneď na začiatku povedať, čo Bardonova kniha vlastne je. Lebo keď sa povie hermetická veda, mnohí si predstavia niečo, tajomné, neprístupné. Jasné, niečo zahalené rúškom tajomstva. Presne. Ale Bardon to poňal ako systematický tréningový manuál. Je to v podstate učebnica. Taká učebnica pre olympijského atleta ducha. To je dobré prirovnanie. A vieš, ako atlet nezačína hneď so saltom vzad, ale s rozcvičkou? Bardon hovorí, že úplným základom je magický výcvik ducha. To, že je to hneď prvá praktická kapitola, to nie je žiadna náhoda. Je to v podstate vyhlásenie. Ak neovládneš svoju myseľ, všetko ostatné je zbytočné. Dobre, tak poďme to rozbaliť. Hneď na začiatok je tu tá základná otázka. Prečo je niečo, čo znie tak jednoducho proste, na nič nemyslieť, v skutočnosti také, brutálne ťažké? Bardon to opisuje veľmi živo. Hovorí, že myšlienky na nás dorážajú a rútia sa okolo nás. A teraz citujem. Šíleným tempom. Áno, šialeným tempom. A myslím, že každý, kto si kedy čo je len na 5 minút sadol a skúsil meditovať, presne vie, o čom je reč. Zrazu sa v hlave spustí hotový hurikán. A Bardon hovorí, že toto je úplne normálny východiskový stav. Že to nie je naša chyba. Ako to? Je to len výsledok netrénovanej mysle. Predstav si myseľ ako štenia, ktoré si nikdy neučil žiadnej povely. To je zaujímavé. Bude behať po celom dome, hrísť nábytok, skákať po hosťoch. Nie preto, že je zlé, ale preto, že proste nepozná nič iné. Naša myseľ je rovnako zvyknutá reagovať na každý jeden podnet. Či už vonkajší alebo vnútorný. Presne. A tu prichádza ten kľúčový posun. Prvým cieľom nie je s tými myšlienkami bojovať, alebo ich umlčať. Prečo nie? To znie logicky, že ich chcem zastaviť. Lebo to by bolo ako kričať na to štenia, len by sa viac splášilo. Prvým cieľom je stať sa tichým pozorovateľom. Tichý pozorovateľ. To je termín, ktorý sa dnes dosť často skloňuje v súvislosti s mindfulness. Je to vlastne to isté. V princípe áno, a to je na tom fascinujúce. Bardon písal v polovici 20. storočia a v podstate popisoval to, čo dnes kognitívno-behaviorálna terapia volá metakognícia. Čiže schopnosť pozorovať vlastné myšlienky bez toho, aby sme sa s nimi stotožnili. Je toto uvedomenie si, teraz mám myšlienku o práci. Namiesto toho, aby ma tá myšlienka úplne pohltila. Presne tak. Bardon to však neramcoval ako terapiu, ale ako základný kameň duchovnej síly a vôle. Je to prvý krok k tomu, aby sme si uvedomili, že my nie sme naše myšlienky. My sme ten, kto ich pozoruje. Áno, presne tak. Dobre, takže myseľ je ako neposedné štenia. Ako ho teda podľa Bardona máme začať učiť sedieť potichu? Aký je ten úplne prvý konkrétny krok? Je až prekvapivo jednoduchý a praktický. Inštrukcia znie: pohodlne sa posaď alebo si ľahni. Úplne uvoľni telo sval po svale. Okay. Zatvor oči a 5 minút len pozoruj, čo sa ti deje v hlave. Nič viac. Nič viac. Nič. Nesnaž sa nič meniť, nič hodnotiť, len sleduj myšlienky, ako prichádzajú a odchádzajú. Ako by si sledoval oblaky na oblohe. Len 5 minút. To znie na papieri strašne ľahko, ale viem si živo predstaviť, že v realite je to boj. Boj so zaspávaním, boj s nutkaním, začať sa v nejakej myšlienke vrtať, plánovať, analyzovať. Presne. A Bardon bol realista. Vedel, že sa dostaví únava alebo nuda. Preto hneď ponúka tipy ako zo starej školy. Aké napríklad? Ak zaspávaš, choď a strekni si studenú vodu do tváre. Alebo si pred cvičením urob pár hlbokých nádychov, aby si okysličil mozog. Čiže žiadne ezoterické snívanie, ale disciplinovaná práca. Áno. A potom navrhuje metódu postupného predĺžovania. Každý deň pridáš 1 minútu. Až kým sa nedostaneš na 10 minút neprerušovaného čistého pozorovania. Bez toho by sa človek stratil alebo zaspal.
Presne. A aký má byť výsledok tohto pozorovania? Čo sa má stať po týždni 2 poctivého tréningu? Stane sa niečo kľúčové. Vytvorí sa odstup. Ten rozdiel medzi ja a moje myšlienky sa stane citeľným. Aha. A ten myšlienkový prúd sa začne spomaľovať. Bardon to opisuje nádherne, až poeticky. Hovorí, že myšlienky sa postupne stanú menej chaotické. A potom? A nakoniec sa vo vedomí objavujú len ojedinelé, akoby z diaľky prichádzajúce. Vieš, čo ma na tom fascinuje? Ten moment, keď Bardon hovorí, že myšlienky začnú prichádzať akoby z diaľky. Áno. Mal som presne taký zážitok, keď som sa o niečo podobné pokúšal. Zrazu som nebol uprostred toho chaosu, ale len som ho sledoval z brehu. Je neuveriteľné, že to niekto takto presne popísal už pred desiatkami rokov. Je to tak. Takže pozorovanie je ako naučiť sa pozerať na činky v posilňovni. Čo je ďalší krok? Začať ich dvíhať. Presne tak. Keď je zvládnuté pozorovanie, prichádza druhá fáza, Bardon ju nazýva kázeň myšlienok, teda disciplína. Disciplína. Tu už nestačí byť pasívnym divákom, tu sa vyžaduje aktívny zásah. A má to 2 stupne. Aké? Prvým je schopnosť vedome vypustiť z mysle nechcené myšlienky. Dáva skvelý príklad z bežného života. Prídeš domov z práce, ale myšlienky na prácu ti stále víria v hlave. Poznám. Až príliš dobre. Cieľom je naučiť sa ich vedome vypnúť, odložiť a byť plne prítomný doma. To je zručnosť, za ktorú by dnes mnohí ľudia zaplatili zlatom. A ten druhý, náročnejší stupeň disciplíny? Ten je ešte o krok ďalej. Vybrať si jednu jedinú myšlienku, predstavu alebo ideu. Napríklad jablko. Jablko, dobre. A udržať ju v mysli nepretržite, bez akýchkoľvek iných rušivých myšlienok, po dobu aspoň 10 minút. 10. Každá iná myšlienka, ktorá sa pokúsi votrieť, musí byť okamžite a rázne potlačená. 10 minút, jedna myšlienka. Priznám sa, skúsil som to. Práve s tým jablkom. Vydržal som asi 30 sekúnd. A potom? Potom mi myseľ preskočila na to, že si musím kúpiť jablka. Odtiaľ na celý nákupný zoznam, potom na to, čo budem variť a o chvíľu som už v hlave plánoval celý zvyšok týždňa. Je to extrémne ťažké. Je to brutálne ťažké. Je to mentálny ekvivalent toho, ako urobiť 100 zhybov. Ale Bardon hovorí, že práve toto cvičenie bystrí ducha, teda doslova ostrý mysel, posilňuje vedomie a dramaticky zlepšuje pamäť. A koncentráciu v bežnom živote, predpokladám. Presne. A potom, po zvládnutí tejto fázy, prichádza vrchol, majstrovstvo. Tretia fáza, ovládanie myšlienok. To znie veľkolepo. Čo to je? Je to konečný cieľ prvého stupňa, dosiahnutie, ako píše Bardon, dokonalého vyprázdnení myšlienok. Čiže stav absolútnej prázdnoty v mysli. To ultimátne ticho v hlave. Schopnosť vedome vyprázdniť mysel od akéhokoľvek obsahu a udržať tento stav ticha a bdelosti. Polných 10 minút. Počkaj, 10 minút absolútneho ticha v hlave? To znie takmer nadľudsky. Nie je to pre bežného človeka, ktorý má prácu, rodinu, hypotéku, úplne nedosiahnuteľný cieľ. Nestavia Bardon latku príliš vysoko hneď na začiatku? Staviajú extrémne vysoko, to je pravda. Ale treba to vnímať ako cieľ. Ako čierny pás v bojovom umení. Rozumiem. Neznamená to, že ak ho hneď nedosiahneš, celý tréning je zbytočný. Už len tá cesta k nemu, tie predchádzajúce cvičenia, dramaticky zmenia kvalitu vedomia. A treba pochopiť, že tá mentálna prázdnota nie je samoučelná. Nie je to pasívny, zasnený stav. Je to výsledok maximálnej koncentrácie a vôle. Je to príprava nástroja. Presne. Je to ako keď husľový virtuós hodiny a hodiny ladí a čistí svoje husle predtým, ako zahraj jediný tón. Myseľ sa stáva dokonale čistým a vyladeným nástrojom. Pripraveným na ďalšie úlohy. Áno. A tu sa dostávame k niečomu, čo ma na celej tej knihe prekvapilo asi najviac. Je až neuveriteľná systematickosť. Človek by čakal nejaké mystické vízie a ono to zrazu začne pripomínať, projektový manažment. Hovorím o vedení magického denníka. Áno, a to je kľúčový prvok. Práve ten ho odlišuje od mnohých iných systémov. Ten denník nemá byť nejaký poetický zápisník pocitov. Nie. Bardon ho nazýva kontrolná kniha. Je to tréningový denník, zapisuješ si tam úplne pragmaticky. Cvičenie, dĺžka trvania, úspechy, neúspechy, rušivé vplyvy. Žiadne prikrášľovanie. Absolútne žiadne.
Táto úroveň rigidity a sebereflexie pripomína mi to skôr prípravu na firemný audit než duchovnú cestu. Prečo je to podľa neho také dôležité? Pretože Bardon chápal niečo, čo dnes potvrdzujú psychológia výkonu. Čo nemeriaš, to nezlepšuješ. Aha, premieňa abstraktný cieľ, chcem mať pokojnejšiu myseľ na konkrétny, štruktúrovaný a merateľný projekt. Zabraňuje tomu, aby sme sa klamali. Presne. Aby sme si nehovorili, dnes sa mi celkom darilo, keď sme v skutočnosti 5-krát zaspali. Núti nás to k nekompromisklej autokritike a prísnosti voči sebe. Takže denník a plánovanie menia to abstraktné snaženie sa na konkrétne merateľné výsledky. Áno, je to ako s cvičením v posilňovni. Môžeš tam chodiť a len tak si niečo dvíhať a dúfať v najlepšie. Alebo si môžeš presne zapisovať váhy, série a opakovania. A tam uvidíš reálny a systematický progres. Presne. Ten denník posilňuje 3 vlastnosti, ktoré Bardon opakuje ako mantru. Trpezlivosť, vytrvalosť a houževnatosť. Trpezlivosť, vytrvalosť a húževnatosť. Áno. Ukazuje, že ovládnutie mysle nie je očakanie na náhodnú inšpiráciu, ale o dôslednej, každodennej a poctivej práce. Je to veda, nie náhoda. Čo to teda všetko znamená? Keď si to zhrnieme, Bardonova brána nám hovorí, že ovládanie mysle nie je nejaký mystický dar pre pár vyvolených. Nie. Je to trénovateľná zručnosť, postavená na jasných, logických a postupných krokoch. Od pasívneho pozorovania cez aktívnu disciplínu až po úplné majstrovstvo. A je to ten absolútny základ. Ten prvý kľúč, bez ktorého sa žiadne ďalšie dvere neodomknú. A to nás privádza k tej záverečnej, možno trochu provokatívnej myšlienke. Sem s ňou. Je dôležité si uvedomiť, že Bardonov systém sa pri tej mentálnej prázdnote nekončí. To je len začiatok. To je len to naostrenie nástroja. Rozumiem. V ďalších 9 stupňoch knihy sa učí, ako tento dokonale ovládaný, tichý a sústredený nástroj, teda myseľ a predstavivosť, aktívne používať. Na čo? Na prácu so zmyslami, so živlami, na tvorenie. A to vyvoláva jednu zásadnú otázku na zamyslenie. Akú? Dnes sa všetci snažíme utišiť myseľ, aby sme si oddychli od stresu. Vnímame ticho ako cieľ, ako úľavu. Áno, to je pravda. Bardonov systém však v podstate hovorí, najprv si vybuduj ten najvýkonnejší a najpresnejší nástroj, aký si vieš predstaviť. A to je dokonale sústredená a tichá myseľ. Zvyšok knihy je vlastne návod, čo všetko sa dá s týmto nástrojom postaviť. Takže tá otázka je... Otázka nie je len, čo ak by bolo možné mať v hlave ticho. Otázka je, ak by existoval nástroj, ktorým sa dá vedome formovať vlastné vnímanie a vnútorný svet, čo by s ním človek vytvoril?